Uhadni, aký esenciálny olej môžeme použiť, aby sme priniesli pocit prírody do nášho domova. Ak si hádala Shinrin Yoku, sibírska jedla, dagleska jedla, cedarové drevo alebo iný drevitý olej, máš pravdu. No dnes by som chcela rozprávať o dagleskej jedli. Tento esenciálny olej sa získava z ihličia a konárov stromu a má sviežu a drevitú vôňu. V tomto videu by som sa s tebou chcela podeliť, ako môžeš využiť dagleskú jedlu troma spôsobmi. Prvý spôsob – emocionálna podpora. Môj obľúbený spôsob je difúzovanie a dagleská jedla sa veľmi dobre mieša s citrusmi, ako je pomaranč, citrón alebo grapefruit. Takže si môžeš namiešať 3 kvapky dagleskej jedle a 3 kvapky divoký pomaranč a difúzuj počas dňa pre pocit úľavy, pokoja a uvoľnenia. Druhý spôsob – podpora dýchacích ciest. Namiešaj si 1 kvapku dagleskej jedle spolu s frakciovaným kokosovým olejom a aplikuj na hrudník a na chrbát na podporu lepšieho dýchania. A tretí spôsob – uľava pre tvoje svalstvo. Môžeš si urobiť večerný kúpel s dagleskou jedlou, epsonskou solou a trošku frakciovaného kokosového oleja, ponor sa do vane a uvoľni napäté svalstvo. Ak sa ti páčilo toto video a chcela by sa naučiť viac o esenciálnych olejoch a prírodných možnostiach pre tvoje zdravie, nasleduj môj YouTube, aby si dostala notifikáciu o mojich nových videách.